Nazdar, nazdar, mástiči, mástičky. Zdraví vás Dochliak a vítám vás pri Dishonored. Dlho, dlho jsme už nemali, keďže jsme tu mali Walking Dead vecičky, takže tentokrát se rychlo pustíme do ďalšej kapitolky alebo časti. Ano, máme uniesť nějakého sokolova a nemáme ho ublížiť, takže dúfam, že se tak nestane a nebudeme ho musieť s touto kudlou repasovať, kde len si nebude želať. Dobre, ideme na to, k napájací stanici. Ako som už hovoril, túto časť ešte si dáme na špiona, alebo aspoň sa budeme snažiť dať špiona. A ďalšiu časť, alebo už zbytok hry, budeme hrať na Total Killera, aby sme si ukázali poriadne kúsky. Takže tu už runička nám trieska o 106. Ale ja si myslím, že niekto by tu mohol stáť a nás dávať do porádečku. No, vyzerá tak, že nie, nikto. Dobre, nejaké veci si poberieme. Čo tu budú strašiť? A už teraz viem, že pokiaľ sa tu niekto objaví, tak budem sa ho snažiť ešte dať, že vraj keď vodu pijem, môžem si napiť? Nie. Záchod zaklopíme, nejaké tekentu si nebudeme pozerať zbytočne. Tu si prečítame list, poznámka o hudbe vševidujúceho, blablabla, nepotrebujeme knihu, takisto blablabla. Dobre, máme prečítané, už sme sa nalúskali kvalitne. Takže až tam sa musíme dostať. Sakriš, tak to je ešte dosť behania, pokiaľ sa dostaneme. Ok, takže berieme runičku. Nádhera, už ich máme 3 nájdené z 5. Nás pekne obdarávajú takú chudobinu plechu, kalíznatú nálovu, napapáme sa, prázdna láhev, neriešime. Dobre, ešte sa pozriem, či náhodou tu niečo ešte nebliká, kostený amulet je 75, takže až tam. Približíme si, áno, tam je fešák jeden. Dobre, ja som sľúbil, že v tejto časti už si dáme aj novú schopnosť, čiže pozrieme sa, máme 7 rún, áno. Takže určite si vylepšujeme mžik, ten je už potrebný, konečne. Ešte nám ostali 4. A za 4, akorát žravé hejno. Ale ja nechcem žravé hejno, ja by som si dal... Ja si potrebujem našetriť na to zakrivení času. Takže asi si to necháme. Dobre, tak poďme teraz na to. Máme už dlhší skok, takže dúfam, že sa nám bude skakať lepšie. A viditeľný typek odchádza niekam. Tak dúfam... ale vás tu je. No, tak toto je... Ty kokso, mžik je jaký parádny. Fúha. Stále si milím kontrol s C-čkom proste. Čo to pozerajú? Nejaký životný cyklus veľryb, alebo čo? Dobre, ideme ďalej. Ty kokso, tak s tým žmikáme. Sa super portuje inak. Takto zadom pôjdeme. Nebudeme toto akože zbytočne skúmať nejak, ale iba sa pošpionujeme až k sokolovi. Takže tam je sokolov dům. Ten mžik je úplne parádny, takýto dlhý. Dobre, cool. Tady to asi nepreskákame, alebo sa pokúsim takto prehodiť tam. Nie, takto nejde. Tu už nám to trošku prihára. Vyzerá, že asi tam sa budem musieť dostať. Ale keď tu tento hliadku je feši. Nevidíš ma, pane, nevidíš. Všetko je OK. Ani ty ma nevidíš. Tu sa premiestním. Super, potichučky. Ty už si taký špion. Ale vám garantujem, že v ďalšej časti to už budeme rezať za radom. Mňa už to tu tiež nebaví báť ako šupák nejaký. Dobre. Rozvody. Upraviť rozvody. Ja si to tu iba vyberiem. Bum. Skoro som odpadil veľrybu. Dobre, takže teraz by to malo byť v poriadku. Čiže tým pádom už by toto malo byť odblokované. OK, cool. Ideme tam. No, poď. Mestíš sa tam? No, poď. Kámo, kere. A takto sa tam portneme. Dúfam, že zo mnou nespadne nikde. Shit. Skoro som sa zabil. Dobre, paráda. Tak máme trošku života nám ubudlo. Mesko sme si zachrupšťali nejaké tie kostičky. Obviazali sme leukoplastom. Zatiaľ sa naplní chvíli nevydrží. No, tak to chod doplniť, ale...
Nerieš ma teraz. Dobre, ideme sem, Sokolov dům. Dostáme sa cez ďalší checkpoint. My si to ešte semneme, ale pozriem sa ešte, či do týchto dverí sa... Oh, klíčová dírka. Vyzerá, že nič. Nebudeme riešiť, poďme ďalej. Jít na severný konec, poďme. Takže toto je Sokolov, taký pekný dedek so skúmavkou, ktorý by rád bol unesený. Nedbáme. Ty kokso, ale sa musíme prebrodiť cez pol mesta, pokiaľ k nemu dojdeme. Fú, tu mám tušaka, že asi bude prúser. No čo, pozrieme sa cez kľúčové dierku. No, poďme sa pozrieť dovnútra. Možno tu bude niečo pekného. Ako sme na tom s runičkami, takže runa je tu. Kostený amulet je tu. A inak mne sa zdá, že ja som nezobral jeden kostený amulet úplne zbytočne. Tam na tej druhej tej mapke predtým. To nevadí. Snila hruška, nejaké mince. Dobre. Kúpime si nejaké šatstvo na seba. Za to. Dobre páni, takže vás opúšťam. Trošku si polešte. Oddychnite si s myšičkami. Hej. Tak tady to sa asi nedostanem. To si korvo nenaplánoval mi, dobre. Tady to sa nedá ísť. Nič. Dobre. Takže pobežíme. Send us food, not bullets. Takže pošlite nám jedlo, nie guľky. No veď, jasné. Je lepšie sa medzi sebou povraždiť, ako sa nájsť. Tady to. Boli sme tu už. Asi... O, vidíte, že nie. No, zdochliačík. Je si až také blbej, vole. Dobre. A tam vidím ten amuletík. Takže cesto sa bude dať prejsť cez to okno. Asi možno tu sa bude dať nejak prekmásať. Ale ešte sa pozrieme, čo tu máme na tejto druhej strane. A tu akurát šípka. Dovolí na okupkanie. A to nebudeme riešiť. Ešte sa pozrieme sem hore možno. Tam už sa nedá. Dobre, takže tu si to popreskákame, ale musíme vojsť sem. Ale ako tam vojdem, keď... ako tam vojdem, keď to je takto zatrasené? Hej, čo si zomrel, kámo? Ako je to možné? Mŕtvola, obrat. Až podskočil. Dobre, pane. Ten list si prečítame ešte, čo tam píše. Tým na tajnú skriž. Higinci, nedávno som dostal tým na skriž ukrytou na severním konci Kaldvinovho mostu. Nejaké blázni si zase celý svoje imení ukryja v tajnej miestnosti. Řekli mi, že prí musíme třikrát otočiť kohoutkem a ve starém drezu a pak, že sa otočujú jakýsi tajný dveře. Co je v tej miestnosti, to nevím. Slyšel som jenom o pouličným tlampači, co vysí na silnici, hned nad dveřama. Za to sa omlouvam, kamo. Jestli niečo nájde, nenapojím na môj podiel. Otočiť kohoutkem. Zajímavé. Zajímavé. Ale neviem, kde by to mohlo byť. Ten Kaldvinov most, alebo čo to bolo. Úkoly. Byte na severní časti mostu je tajná místnosť. Byte na severní časti mostu. Kde je most? No, dosť ich tu je hliadkovníkov. To si budeme musieť dať väčší bacha. Takže tamať, že by sme mali ísť? To sa mi nezdá nejak, ale ešte by som sa rád presekal. Ale ako sa tam presekám? Do tohto. Co so mnou hneď kydne. Nie je šanca. Presne tak. Hneď som vedel, že so mnou spadne. Alebo dá sa sem vyskočiť? Nie. Tak tomu nechápem, ako by som sa tam mohol dostať. To je zaujímavé, čo? Ešte skúsime niečo. Možno tady to. Nejaká cesta tam musí viesť. Áno, možno táto. Dobre, preskočíme. Tak toto som nechytil. Nevadí, aj takto sa tam dá vyliesť. Dobre, sme tu. Ani sa nemuseli sekať. Takže máme kostičkový amuletík. Pozrieme sa, čo to je zač. Živá voda. Pitím z kašen si môžeš doplniť trochu života. Aha.
Takže už to máme. Takže až teraz si dokážem doplnit život s pitím z kašen. Co jsou to kašeny? Že by umývadla alebo čo? Dá se to presekat teraz? Dá se to, vidíš to, vidíš to, že to ide, keď sa chce. Korváčku. Čo tu máme? Mince ještě? Ale mně se zdá, že tu jsme ještě viděli nějakou Sokolov dům. Runa, 60 metrů. Tak tu bychom si mali po ňu jíst, že? Čo poviete? Takže pojďme tady to, ale to asi nebude správný smer. Tu mi to trošku teraz nemyslí, ale... Fú, ten port je úplně delikátní. Dobre, tu je runička. Pojďme, pojďme si po runičku. Ale zbavíme se ještě toho šupáka, čo tam je. Sokolův dům je tam. Toto může být aj na alarm, takže dávaj bacha zdechlinka. Lebo tu můžeš vyfejlovat krásně. Nemůžem vyskočit na komín? Veď komín je taky pekný. No pojď hore. Tak. Pozor, pozor, nie je velmi široký, takže dávaj bacha na balanc. Šéfe. Tam je někdo hore. A vyzerá, že je uvězněný. My ti pomůžeme. Počkať. Fufufufufu. Henty ma nevidí ještě. Aspoň doufám. Nemůžem se tam dostat. Uf. Ty tam běháš jako velký frajer. Tak, zkusíme to z této strany nějak obísť. Ale víte, čo, já ho uspím, lebo už se mi nepáčí feši. Obyčejní uspávací šipka. Sakra! Double fail! Ty kokso, já jsem slepý. Tři šipky jsem si nechal. Idiota. Oh my god. Vidíte to, čo to robí, keď si dáme pauzu trochu a nehráme? Potom tak to dopadne. O, dá se tam? Nedá, ještě musím trošku preliezť na tuto strechu. Tak. A ideme, až teraz můžeme jít sem hore. Cool. Sokolov dům. O, teraz jsem v dome Sokolova. Ale ještě by som rád pomohol asi hentým. Alebo nemusím. A čo ja viem, kašlem na nich. Možno im bude moc pomoct potom. A nebudem im moc pomoct potom. Zdochliak, spamätaj sa. Spamätaj sa, zdochliak. Tu boli kde si uväznení niektorí, takže ja by som im rád pomohol. Tuto bolo presne tak. To sa mi nezdá, lebo to vyzerajú aký moji kamoši. Takže... Čo tak im pomôcť, že? Jasne. Otevři. Tak... Ej! Ty kokso, to je safe. Tak toto nevychytávam. Nemám ani štušku, čo by tu mohlo byť. Ale vidím, že tam nebude runa, tak tam budú asi prachy nejaké. Dobre, ja to savenem, lebo už to vyzerá nebezpečne. Lala, a teraz čo? Môžem ísť k vám dole? Tam je strážnik, vás stráží. Nebojte sa. Oh my god. Tak toto nebola dobrá voľba. Toto nebola dobrá voľba. Shit, ja som sa upiekol. Takže ešte raz. Fuck. Dobre, pardon, pardon, pardon. Takže nemal som ich tam len tak prekvapiť. Ale nejak trošku im lepšie pomôcť. Takto, že by najprv sa im prihovorím? Ale prd. Musím to odpojiť, túto blbosť. Kde to je? Kde sa to napája? Tá hovadina. Tady. OK. Ha. Oni ich zabijú? Svinia. Svinia sú to. Ty kokso, tak to ich zabili. Možno... Podľa mňa nemali zomrieť do keľu. Oh shit. Nechcem ťa ešte zabíjať. Ah, máš po hlavičke, sakra. Nie, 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 toto sa musí skončiť nejak inak. Lebo toto sa... To boli zajaci, čiže niečo sa tu malo robiť. Ešte to skúsime raz. Le. Takže... Ale aj tak, ako by sme to spravili? Dobre, poďme ešte raz.
sa ospravedlňujem toho, koho nebaví, že keď sa takto reloadujem, tak pardon, ale ja chcem vyskúšať všetky aspekty. Nejak ich musíme zachrániť proste. Takže skúsim si s nimi takto asi. Dá sa s vami pokecať? No však poďte sem, povedzte mi, čo sa s vami deje. Nejak sa mu nechce. Si si istý, že nechcete odo mňa pomôcť? Ešte ma vidí? Nevidí. No, dúfam, že ma teraz nebudeš vidieť. Už sa kryjem. Fú, ale vás tam je. A mohol by som ich podávať dole. Keď sme špioni, tak poďme ich dať dole. Zaškrtím ho, toho typka. Tak. Ideš k zemi. Dobre, poď. Ešte vás si zoberieme. Tu si ťa hodíme cez palubu, alebo... Alebo nie, radšej si ťa tu odložíme do kuta. Sakra, dúfam, že som ho nezabil. Ah, super, lebo taký masný fľak som tu spravil, že... Kokso, to je na kill. Dobre. Tam sú ďalší dvaja, ešte sa ich zbavíme. Tu sa dá ísť, alebo... Čo sa pozrieme v dierke kľúčovej? Tu nie je nič, skúsim vybehnúť len tak, ale určite chcem hentých drobiť. Čiže nejak ich zachrániť alebo niečo spraviť. Určite sa tam niečo musí dať. Lebo len tak by tam neboli. A tam možno bude nejaký bočný quest, ktorý... Wawa. Takže ešte trošku vydržíme. Počkať, kde sme sa tu dostali? Tak, zase sme tu pri tom trezore. Dobre, počkáme si, až sem príde tento pidi hajzlík. To nejak skúsime dať dole. Tu z Lampiona. Dvaja sú tu, takže... Týchto si vyčíham. Ale aj tu sa nejak ide, zaujímavé. Jak si smieva... Hymnu Dishonored, že by? Tohto si dáme dole. Otočí sa hneď. Tak. Poď. To nám ide dobre zatiaľ. Odložíme si ho tu za dvere. Cool. Toto by si mali, takže save. Áno, zatváraš si dvere pred nosom, zdechlinka. Nevadí. No čo, poďme si pokycať. Haló páni, čo sa deje? Nechcete so mnou pokecať? Ženská, ani ty? Oni mi potom budú asi chcieť zdrhnúť. Aj shit. Fuck, tak toto som nechcel. Tak toto je. Teličko bez hlavičky a hlavičko bez... Fuck. Shit. A nie. Dobre, to bude samovražda. Zhorol som, okej, ešte raz. To je tým, že sa snažím byť extra špión. Potom to takto dopadne. Ale s vami, čo s vami? No haló, veď som vás zachránil. Haló, ja som vás zachránil. Wow, no konečne. Nejaký obraz tam uvidíme. No vidíme sa, že nám to na niečo bolo. 294, super, díky ženská. Si super. Aha. Takže až teraz sme dostali... Aha, tento quest. Cool, takže ideme si po trezor, ktorý je tam hore. Konečne. Nevidí nás feši, určite nás nevidí. Sakra. Vyskoč.
Ach, tak to už si dlho nepozerali takto ako s dochlinkalami, čo? 294, no poďme na to. 2. Dúfam, že to bude tento trezor, ale ja si myslím, že áno. 2. 9. Super, máme to. Kokso, za 200 mincí, to sa tu oplatilo toto tu rezať. Dobre, takže ideme, pokračujeme ďalej. Ideme tam, kde sme chceli, a to do Sokolovho domu, že by? To je tu na. Uvidíme. Čo to mačkáš, zdechlinka? Klidek, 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 no stres, no stres. Poď. No, takže vyzerá, že tu bude pán Sokolov, ktorého treba uniesť. Ale my si to okolo máme. To je deda, asi. Tu má nejaký prístroj. Majstrenovský. Takže mu gratulujeme. Aha, ale kto je toto tu? Kto to je? Niekoho uväznili? Skúsime sa vyštorať hore. No, vyskoč ešte, ešte. Ah, tak. Dá sa sem ísť cez nejaké okno? Mohlo by sa dať, lebo logika mi to nahovára. Ale keď rozbijem okno, tak týpek asi sa zľakne. A už tu počujeme runičku. Áno, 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 áno. Tu je. A deda Sokolov je tiež tam. Je tam aj nejaký jeho strážnik? No, áno, super, práve toto si chcel. Nie, toto si chcel. Takže tu máme jedného fešího. Takže iba toho Sokolova. Takže toho by sme mali nejak uniesť. A práve cez tieto dvere pôjdeme. Takže Sokolíček, prichystaj sa. Na mňa. Tu si dáme save, keby zase sme vyfailovali. Aha. Nyní obracím na silnku formuly, která má ve svojím stepovaným terapii největší potenciál. Vím, že se mi to zdalo minul. Já vím. Nebudeme ho nějak tu počúvat jeho žvásty, ale ho zaškrtíme. Tak, pěkně si pospínkaš, pan Sokolov. Dobré. Cíl zneškodněn. Runičku si berieme, tá sa nám zíde, prehrávač audiografu, prehraj si čo chceš, nezajíma nás to nejak. Sokolov vylečí, na čo je nám prázdne? Prázdna hlavička. Na základe vašej žiadosti vám zasielam vzorek elixíru z Černého trhu, ktorý podľa našho názoru prichádza z jedného opuštených palíren. Aha, takže keď si dáme tento, tak asi to bude zle. Aha, chybí prázdna hlavička. Kde ju dáme? Dobre, nalej to. Cool. Fí, takže sme si nabrali akurát elixírik. Tak poďme si ešte jeden naplniť. Cool, super. A už máme, už neuniesieme, dobre, takže až teraz sme si doplnili a už máme všetko. OK, takže Sokolov si pokecal z audiografu. Nebudeme to tu nejak extra prehľadávať, ale túto ženu vypustíme. Aha, počkaj. Potrebujeme kľúčik. Takže, čo to je za ženu? Whoever you are, no. He kept me in a cage, like an animal. The pain is horrible right now, so I'll just hide in a corner. Ty si nejaká chorá dievča, čo sa ti stalo? Na tebe robili pokusy? Čo na tebe testovali? Svinia Sokolov, ja si ho podám potom. Ho zavesím do prívanu. Za, koleno. Dobre, takže nesieme telo Sokolova. A čo s ním teraz? Kiež by som vedel. Aha, Samuel nás už tam čaká. Dobre, čiže ešte tohto Sokoláka tu položíme, nech si ešte pospí. A ešte sa pozrieme, či tu nejaká runa nám nechýba, alebo čo by sme. Sokolov, ten je 2 metre. Dobre, vyzerá, že to všetko. Hm. Nebudem tu nejak sa hrabkať teraz v pokladoch nejakých a blbostiach, ale ideme rovno za Samuelom a ukončíme Sokolovské trápenie. Áno, dá sa portovať aj s nákupom. Kde je Samko? Samko je tu. Cool. No, som zvedavý, koľko budem mať po tejto misii zabitých. Ach, a či vôbec bude aspoň ten nízky. Ako sa to povie, ten chaos. Nie som si istý, ale dobre, poďme sa pozrieť. No, Samko, tu si. Dobre, položím to v rece zemiakov sem a ideme doprčiť. Áno, poďme, ešte nemôžeme. Aha.
Čiže ešte by som mohol niečo ísť nájsť, nejaké amulety, alebo... Ale už kašľame na to. Budeme, vyzbierame komplet všetky ostatné, keďže budeme vražiť. Takže poďme od Vesokola späť. No, ako? Akože... Pá. Současně celkem, čiže ještě stále máme jakože celkový chaos vysoký. Tak já vám na to kadím, aj na váš chaos. Žádný zabití, duch nikdy nepozorovan, takže som, zabití nepřátelé, nalezená mrtva či bez znaťa. Čiže 4 jsem zabil a 5 byli najdeny. Zabití cíli se spušené poplachy. Dobré, takže aj keď jsme zabili 4, tak stále máme celkový chaos vysoký, ale to je asi kvůli tomu, že minule jsme zatrieskali tých ako 40 či koľkých, takže... Sokole, malby kadíme, mince kadíme. Dobre, pokračujeme. Takže poďme si pekne priplávať do nášho prístavečku. A uvidíme, čo tam na nás bude čakať. Ďalšia pochvala od Pendletona. Pendletona, pardon. No ako si tu sokolík, krásne chrupka. Dobre, takže počas krásneho spaníčka v noci za sokolova odplúvame. It'll be a shock him waking up in the straw and old dog poop. But from what I hear, he's woken up worse places. Guess we all have at that. No čo, trošku potýrame Sokolova, dáme mu nejaký klistýr, budeme ho pierkom lechtať, štekliť na prstoch a prinútime ho hovoriť. Spievaj vtáčik, ohniváčik. Čo si ty myslíš o sebe? No, well done. Presne tak. Sokolov's knowledge will enable us to strike at the Lord Regent directly and ultimately help you get your life back. Soon, we won't have to hide in the shadows. Okay, cool. Nemám problém. But he was a fool to protect the Lord Regent. Sokolov gave us the elixir, the war machine. Mm-hmm. Could have made us a great nation. Now he pays the price for siding with the tyrant. Dobre, takže Sokolov zaplatí za všetko. If you wish to get some sleep, now is a good time. OK. Spánek zniže, napríklad si trochu probiehnu. Presne tak, ideme za Emily, to som chcel. Zatím sa bez len trochu si odpočiň. Prebeľa si sa popotahuje. Dobre, Samuel, oddychni si a ideme sa pozrieť asi za našou Emilkou. Lebo mi už trošku chýbala a tak povediac po Walking Dead makačke. No kľud, čo to tu seka? Po Walking Dead makačke, kde Clementinka bola hlavnou úlohou, tak tu Emily by ju mohla nahradiť. Dobre, poď, pokecáme si. Jasné, dobre kámo, poď, ukáž čo tam máš a ideme nakúpiť. No, poď. O, na základe schématu, ktorý si Pyrovi přinesel zo... Tiché boty! Aha, čiže ja nezbieram schémata, je blbec. Uspávací šipku asi kúpime. To potrebujeme. Dobre, vylepšení. Tiché boty do roboty. Stišuje kroky, odmýka tiché boty 2. To si asi kúpime, ale ešte si pozriem, že či má runu. Nemá runu, tak neriešime. Poďme si kúpiť tiché boty. Chceme byť tichší. A kúpime si ešte aj tiché boty 2. Ale vlastne na čo sú nám teraz tiché boty, keď to budeme všetko zabíjať? Bojová uspávací šipka. Ste za tým uspávací šipu učinu okamžite vybehom boje. O. Prísne další vylepšenie. Přidáva rozptyl na krátku vzdálenosť. Všetko som spísal za... Aha. No a co nám ešte zatiaľ netreba? Aj keď máme dosť peniažko, mohli by sme do niečoho investovať. Dáme si pistolku. Dajme si pistolku, presne tak. Lebo budem potom ďalšie misie killovať všetko a to už budem chcieť, aby to išlo presne. Presnosť pistole, super. Cool. Takže už mám iba 800 mincí. A tu ešte čo, dáme si tiché boty do roboty. Nepotrebujeme optice v masce. Nepotrebujeme kapacita šipek. Takže kapacita to celkem 20. Aha. Dáme si kapacitu náboju. Lebo budeme strieľať s nábojmi, takže. 20. A takisto si dáme kapacitu šipek. A toto je čo ešte? Zvíš, že... Uú, ešte 30! O 4, celkem 9. Ale nepotrebujeme zatiaľ. Dáme si aj šipky, aj s tými budeme možno klatiť, takže dáme si tak.
Cool. Takže máme roztrieskané všetky naše úspory. Lúčime sa s našim Pierom, Majsa, bratře. A jedeme za Emily. Mne sa zdá, že bude asi tu. No, poď, vylezieme hore. No, prečo nechceš teraz liezť hore? Čo ti vadí? Veď sa dá pekne tam vyliesť. Tak so vidíte to? A pritom to nie je tak ďaleko. No a teraz to je zbugované, alebo ja neviem. Hm, nezdá sa mi to. Dobre, tak musíme ísť tadeto, krásne, presne tak. Došla nám manička, naplníme. Tak, no podzajem, Emily. Kde si, dievča? Tu je, zlaté moje. It took forever for Emily to fall asleep. Poor dear. It's okay, Emily, I'm here. Fú, ona má nejaké nočné mori, alebo čo? Though I know you have important things to do. Out there, in the city. Fíha. Zaostríme ešte, hlavne na túto našu dámu. Pôjde. Si nejak pochudla. Ale vieš, Kalista. She still has bad dreams. Though it's understandable given all she's been. Budeme poďme sa. Sometimes she calls out your name. Plače za maminko. OK. Bla bla bla, nebudeme čítať to zbytočné knihy. Dobre, takže vyzerá, že vy si tu poradíte. Kalista, pekne sa o ňu staraj. A ja zatiaľ budem vraždiť v mene Emily. Dobre, cool. Takže asi to tu takto necháme, zvyšok už budeme pokračovať v ďalšej časti. Aby bolo jasné, tak teraz budem sa snažiť už iba killovať. Čiže budem sa snažiť, aj keď som lamka, ale budem sa snažiť trošku zabíjať kreatívnejšie, nejaké takéto slidy budem dávať. Vidíte to krásne, ako sa kľúže. Budem rezať nohy. Dobre, uvidíme, ako to pôjde. Dúfam, že sa mi to nejak podarí a ty, Piero, niečom. Lebo ťa tam doletieš. Dobre, zohrieme si ešte ruky s našou kolegyňou. Cecilia. Jasné, že mi niečo môžeš prezať. Si do mňa buchnutá. Aha. Dobre. OK. If there's ever trouble, you can go there for safety. I know I will. Aha, čiže keď bude prúser, tak sa môžem tam ísť schovať. Nie je problém. Yes, Mr. Corvo. I'll make sure your quarters are clean. Oh, valos. Utekaj, feši. Dobre, teraz už nebudem hľadať izbu, lebo už je tak či tak dlhé video. Čiže ďakujem všetkým za pozretie. Ak sa toto páčilo, dajte like. Ak tu dáme 100, tak ideme na ďalšiu epizódu. Alebo na ďalšiu časť. Kde už sa bude vraždiť a mŕtvi sa budú počítať na desiatky. Ha. OK, tešilo ma. Pre dnešok stačilo a majte sa pri ďalšom videu. Čaute. Ahojte.